Vítajte kozorožci pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na predpoveď na rok 2026 a toto je pre všetkých kozorožcov, takže pokiaľ máte slnečné alebo mesačné znamenie, taktiež aj ascendent v kozorožcovi, toto video je pre vás, a však nezabudnite, že je o všeobecný výklad. Takže si vezmite z tohto výkladu, z tohto videa iba to, čo s vami rezonuje, a čo s vami nerezonuje, nechajte tak, pretože nie každá správa, nie každé posolstvo bude pre vás, niektoré bude pre niekoho iného. Tak poďme sa pozrieť, čo tarotové karty hovoria. 7 pohárov. Budete mať veľmi veľa možností, možno, že trocha chaosu v hlave, alebo nejaké nejasné smerovanie. 7 pentaklov, pomalý progres, ale poctivý, veľmi poctivý progres, poctivý rast, všetky výsledky prídu neskôr. No toto je úžasné, máme 3 karty s sedmičkou, takže 7 palíc, 7. Tak 7 palíc hovorí o tom, že si budete brániť vlastné hranice, nejaká sila a presadenie sa, takže tento rok bude určite o tom, že sa budete musieť rozhodovať, naučiť sa trpezlivosti, jasné hranice, a 3 sedmičky v podstate znamenajú rast, duchovné testy, zrenie, lepší smer, lepšia vízia, takže určite si vyberiete niečo, budete na tom pracovať a udržíte si to aj. Tak, pokiaľ si na toto video klikli s tým, že vás zaujíma skôr láska alebo vzťahy, nejaké tie romantické, a ste nezadaní, ste single, mám pocit, že budete mať viacej možností naraz. Nebudete sa vedieť rozhodnúť, komu dať energiu. Niektorí ľudia možno, že budú vyzerať až moc dokonalé, moc ideálne, alebo aj nejasne. Pôjde to pomaly, veľmi pomaly, ale mám pocit, že nejaké to spojenie sa začne potom ukazovať ako stabilnejšie, jedno z týchto spojení, ktoré budete mať, a však budete mať aj jasnejšie hranice, lebo sa to naučíte jasnejším hraniciam a nepustíte si pravdepodobne k sebe niekoho, kto vám nebude dávať ten pocit istoty. Takže nejaké príklady, čo sa môže stať, tento rok. Možno, že budete mať nejaký kontakt, ktorý bude chvíľu nejasný a potom sa ukáže skutočný zámer. Alebo môžete aj mať nejaké stretnutie cez prácu, cez hobby, alebo sa budete rozhodovať medzi dvoma ľuďmi, alebo tam bude jeden človek, ktorý sa bude naozaj snažiť a ten druhý až tak sa snažiť nebude. Takže to sú také príklady, ktoré vám môžu naskytnúť na základe týchto tarotových kariet. A ak ste vo vzťahu, mám pocit, že veľmi veľká téma bude komunikácia, takže niečo môže byť nevyjasnené, možno, že sa rozdielne pozeráte na budúcnosť. Postupne si budete niečo budovať, možno, že sa budete rozprávať o spoločných plánoch, zlepšite si nejakú rutinu vo vzťahu. Avšak tých 7 palíc hovorí o tom, že budete musieť aj riešiť nejaké hranice, možno, že si budete musieť férovejšie nastaviť, rozdeliť povinnosti, alebo mať viacej sebavedomia vo vzťahu. Môže to byť, že budete sa veľa rozprávať o budúcnosti, že budete riešiť peniaze, povinnosti, lebo peniaze, hovorím kvôli tomu, že pentakle, oni znamenajú peniaze, lebo teda aj jedno z toho, čo znamenajú, sú peniaze, alebo budete musieť byť viacej si jasne určiť nejaké dohody medzi vami, ale napriek tomuto si myslím, že ten vzťah bude rásť, aj keď tam bude nejaké to napätie možno ohľadom nejakých rozhodnutí, stále to bude rásť a bude to možno, že pomalšie, ale určite to bude rásť, tento vzťah. Keď ste na toto video klikli s tým, že vás skôr zaujíma možno, že práca, kariéra, ako to bude vyzerať v práci, budete mať veľmi veľa nápadov, ale aj chaos, lebo možno, že momentálne rozmýšľate o zmene práce, alebo projekte máte viacej možností, možno nemáte až toľko energie ako toľko tých možností. 7 pentaklov, pomalý rast, budovanie, učenie sa niečo. Mám pocit, že tento rok nebude o tom, že budete skákať z jednej veci na druhú, ale skôr o tom, že musíte si dať nejaké pevné základy. 7 palíc, musíte sa presadiť, musíte ukázať svoje schopnosti tento rok takže no, myslím si, že čo sa môže stať také vo vašej práci, že budete mať nejaký nový projekt, ktorý bude možno štartovať trocha pomalšie. Možno sa budete, ako sa to povie, možno budete musieť aj riešiť konkurenciu, ale nakoniec sa presadíte. Mám pocit, že si aj zlepšíte financie. Určite si tento rok zlepšíte financie a bude to skôr cez to, že budete pravidelne na niečom pracovať. Ale táto sedmička pohárov mi aj značí to, že možno sa budete aj rozhodnúť medzi nejakými 2 alebo aj viacerými kariérnymi smermi. A čo sa týka možno financií, že vás zaujímajú iba financie alebo peniaze,
Mám pocit, že možno budete mať nejaké také riskantnejšie nápady, ktoré môžu byť veľmi lákavé, ale nie všetko, čo možno, ako sa to hovorí, nie je všetko zlato, čo sa blížky, tak proste nie všetko je dobré, no. Tak určite si dávajte na to pozor a 7 pentaklov lepší prístup k financiám, možno, že pomalejší, ale skôr postupný rast. Nebudú tam nejaké drastické výkyvy financií, mám pocit, ale strážte si peniaze, nenechajte sa natlačiť do niečoho, čo vám nesedí. Určite tento rok pozor na tie financie. A na základe kariet vidím to, že asi koncom roka vám skôr príde nejaký taký finančnejší rast a určite si dávajte pozor na všetky zmluvy, na nejaké nejasné ponuky, dávajte si na to extra pozor, lebo tieto dve karty znamenajú vlastne to. A určite príjem bude raz pomalšie, ale stabilita, vidím tam veľkú stabilitu a lepšie investovať málo peniazy, ale skôr pravidelne, keď už idete do niečo teda investovať. Pokiaľ zaujíma nejaká mentálna energia, ako sa budete mentálne cítiť, emocionálne, alebo takže čo vám pôjde tak hlavou, budete unavení z premýšľania, budete mať veľmi veľa vecí na premýšľanie, príliš veľa možností, stabilizácia, nejaký ten lepší fokus tam bude, lepšie zvyky vás čakajú, viac seba dôvery. Možno, že budete aj mať silu povedať nie na niektoré veci, ktoré ste hovorili stále áno, sila povedať nie. Čo sa týka možno nejakých vzťahov, teraz nemyslím romantické vzťahy, ale skôr také vzťahy v práci, kamaráti, sociálne, rodina. Mám pocit, že máte okolo seba, alebo budete mať okolo seba veľmi veľa rozdielných ľudí a nie úplne každý bude úprimný. Takže dajte si na toto pozor a mám pocit, že aj niektoré priateľstvá alebo nejaké tieto známosti sa viacej prehlbia a budú stabilnejšie. Nie všetky, ale niektoré menej. Takže určite tam bude nejaká kvalita v tých vzťahoch, kvôli tomu, že sa naučíte nedávať energiu ľuďom, ktorí vám ju nevracajú späť. Kvôli tomu budete mať pri sebe tých správnych ľudí. Takže určite sú tam nejaké priateľstvá, ktoré budú možno, že raz pomaly, ale bude to pevné a zase menej socializácie, skôr sa sústredíte na tých kvalitných ľudí. Takže čo ešte vás tak čaká? Poďme si to nejako zrekapitulovať. Chaos, veľa možností, nejasné smerovanie, stabilizácia neskôr, pomalší progres, trpezlivosť, presadíte sa, stanovíte si jasné hranice, dosiahnete nejaké výsledky. A mám pocit, že nejaké také tipy, určite sa nedajte, ako som už spomínala, natlačiť do nejakých rýchlych rozhodnutí. Skôr dbajte na tú trpezlivosť a to bude najväčšie plus, to najlepšie, čo môžete pre seba urobiť. A ochránite si svoju energiu, ochránite si svoj čas, pretože určite vám 2026 priniesie výsledky, ktoré vám vydržia dlho kvôli týchto 7 pentaklov. Veľmi dlho vám to vydrží. Tak mám pocit, že to bolo všetko, čo tarotové karty vám chceli takto odkázať. Ďakujem veľmi pekne za vypočutie. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať odber. Pokiaľ by ste chceli si zarezervovať aj osobný výklad, tak link, alebo teda odkaz je dole v popise pod videom, kde si môžete zarezervovať váš výklad. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem za vypočutie a prajem vám všetko dobré do nového roku. Tak dovidenia.